Muž 25, pracuje v mesokombináte. Šmykol sa na vlhkej dlážke pred mraziacim boxom. Ako sa voláte, pane? Co keby ja vedel? Toto je môj bratranec. Má strašné krče v žalúdku a celý deň grcia krv. Aha. Prosím vás, pomôžte mu. Zachránite ma aj rozťate. Sľubujem. Fibrimuje. Dávid nás to. Vývoj. Za všetko môže. Ó, môj bývalý muž. Bol s vami v aute? Bol najvícka. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:35 na Jojke.